Otváram diskusiu k bodom. Komisia prerokovala finančníci, ktorí sú ekonomovia. Keď sme hovorili o tom rozvojom programe a o projektových aktivitách, z tej návštevy na úrade spolnomocnenca vlády pre romské, a tam jediná pozitívna vec, ktorú sme sa dozvedeli, pán vedúci však, že sa tlačí na to, aby inžinierské siete na výstavbu nízkoštandardných bytov bolo možné čerpať zo štrukturálnych fondov. To je náš problém Lipníky, ktorý poznáte, že máme tam vykúpené pozemky, máme tam už územné rozhodnutie, myslím, na inžinierské siete, všetko je pripravené a nevieme sa pohnúť z finančných dôvodov. Je to radové pri skromnosti nejakých 25-26 miliónov korún. Takže toto je jediné pozitívne. Tvrdili, že by to mohlo prebehnúť niekedy v priebehu 2-3 mesiacov, tá zmena, aby sa tie prostriedky mohli čerpať. Lebo tú časť, ktorú ste videli, to je stabilizovaná tá, ale máme SNP nestabilizované, kde v azylovom dome máme v každej izbe umiestnenú rodinu s N deťmi a v tých domoch, ktoré mali byť na sanáciu, máme umiestnené rodiny. Jednoducho je koniec. Už nie kde koho dať. A dennodenne tu sú tlaky a neuveriteľné tlaky na už neporučné bývanie, na strechu, teda na priestor pod strechou, tak by som to povedal. Pretože tie Lipníky pre nás strategicky, pre existenciu mesta sú nevyhnutné. Takže to bola jediná pozitívna vec, čo sme ako si sa dozvedeli na toto. No, máte niečo ku zmene navrhovaného rozpočtu? Zatiaľ je to tak, jak ste počuli. Nech sa páči, pán poslanec. Ja v podstate len krátko to, čo som už hovoril aj na finančnej komisii, aj na mestskej rade. Dohodli sme sa na mestskej rade, teda, že sa zbilancuje tá situácia a rozhodneme nejaké stanovisko ohľadom teda zrovnoprávnenia všetkých škôl, príspevkov na správu a tých škôl, ktoré nie sú z pôsobnosti mesta. Môj návrh bol teda, aby sme naozaj zrovnoprávnili na všetkých školách, teda, hlavne teda v školách, ktoré sú povinnej školskej dotácie. Pani prednostka, na základe toho, čo sme na rade predebatovali, sú tu analýzy, nech sa páči. Čo na základe rozpravy na mestskej rade, ja som si pripravila analýzy. My sme, respektíve pani poslanci, odsúhlasili dotáciu na mzdy a prevádzku na žiaka v zariadeniach, v školských zariadeniach a materskej škole inej spoločnosti ako náboženskej spoločnosti a cirkvi vo výške 88%. Takže ty si chcel, pán poslanec, vedieť, koľko to vlastne urobí, ak dáme na tých 100%. Takže čo sa týka školskej jedálne, tam by sa to navýšilo o čiastku v eurách 3670 eur, čo je 110 tisíc. Školský klub 48 tisíc, čiže v eurách alebo slovenský? Slovenský. Dobre, tak ideme v slovenských korunách, aby to bolo zrozumiteľnejšie alebo rýchlejšie prepočítané. Takže školské jedáleň 110 tisíc, školský klub detí 49 tisíc a materská škôlka 231 tisíc. Čiže spolu, ak by sme chceli vyrovnať ten rozpočet na 100%, by to bolo výške 391 tisíc slovenských korún. Priemery potom. Áno, iba tak, aby ste vedeli, porovnávali sme, ako máme dotáciu pri 100% dotácia na mzdy zariadenia školského stravovania. Napríklad, my máme zariadenie školského stravovania pri ZŠ Komenského. Dotácia 128 eur, pri Nalebockej 128, takisto Závodov 211. My sme to sprimerovali. Na 88% dávame základnej škole svätého Cyrila a Metoda a to je 137,53. Čiže 88% je dotácia 137 eur. V našich tých dvoch zariadeniach školského stravovania pri 100% je 128. No to je jasné. Nerozumiem tomu. No dotácia beriem teraz zariadenie základná škola Komenského, Levocká, Závodov. My sme dávali 100%. No, takže dotácia, na každej škole sa to pohybuje rôzne. Áno, stravovacie zariadenia čisto. Máme školskú jedáleň na mysli. Takže základná škola Komenského 128, Levocká 128, Závodov 211.
Cirkevná škola, konkrétne zariadenie toho školského stravovania, 137,53. Má vyššie ako dve základné školy. No. A to je len 88%. To je na mzdy a prevádzku na jedného žiaka. Áno. No o to ide, že by sme zrovnoprávnili dotáciu. Áno, áno, dotácia, to je dotácia na mzdy a prevádzku na jedného žiaka. 88% v zariadenia... 88% z čoho? Zo 100% základu nášho. Hej. Ešte raz. Dve naše základné školy majú nižší... Ja vám... Nižšie percento, ako má cirkevná základná škola. Jedine je základná škola Závodov, ktorá zvyšuje ten priemer, z ktorého sa potom vypočítajú ano. Aj tých vašich 88%. Z tých troch škôl sa urobí priemer, je to 100%, áno? Jedna mala 128, druhá 123, 211. Delené 3, zlátalo sa delené 3 a z toho sa urobilo 88% a tých 88% tvorí 137,53. Rozumieme sa teraz? Ešte raz. Dobre, ale to nosné prvé, to prvé nosné je, ja teda neviem, ako sa tvorí presne, ale pre mňa si myslím, že keď tam jeden žiak, tak čo viem, na každého žiaka má byť, ja neviem, príspevok 8 eur, alebo koľko, a to je to, koľko ich je, aké percenta. Nechápem, prečo, jak vznikne tu percenta? Jak vznikne tých 137, alebo z tých 211, ako vznikne? To nie sú percentá, to sú eurá. Škola Závodov, dajme tomu 100 žiakov, krát 10, má dostať 1000 eur. Keď má škola Komenského 600 žiakov, krát 10, má dostať 6000 eur. Keď má škola táto a táto, nie je to tak. Ale, toho, že to je tak, nie? Pán poslanec, ale to je na jedného žiaka, to je dotácia, no. To nie je teraz, to 128. To je na jedného žiaka. Lebo ide o, ide o zariadenie školského stravovania a dávajú sa tam prevádzkové náklady plus náklady na mzdy daného zariadenia. Čiže napríklad v Závodov je vyššie, než treba máme na Levockej a na Komenského. Náklady jednoducho berie sa od nákladov na mzdy, továry a služby. No ako príklad teraz, opäť sa vrátime ku tomu, že napríklad, napríklad. Základná cirkevná škola má viacej prostriedkov na stravovanie, ako má škola Komenského, ako má škola Levocká. Má to trošku logiku, to má, že keď má niekto viacej strávníkov, hej, podstatne viacej, tak na toho jedného žiaka vyjde menej. No, to je logické asi. Ja som si myslel, že to je ináč dotované, že to je dotované na strávníka. To znamená, že to je dotované na skutočné prevádzkové náklady? Na skutočné. Keď je to tak, potom lebo tak... Je to aj na... Ešte raz, je to dotácia na jedného žiaka, ale to je na mzdu a prevádzku na jedného žiaka. Ešte raz, dotácia na mzdu a prevádzku. Čiže, ale na skutočné náklady, ktoré na tej škole... Áno. Čiže každá škola má 100%, áno. Tie majú 88 zo skutočných nákladov. Každá škola má 100, ale ku cirkevnej sme sa dostali, museli sme sa dostať tým spôsobom, že sa musia zrátať naše, kde sme zriadovateľské pôsobnosť mesto. Myslím, že dneska to už by bola dlhú diskusiu, nechajme dneska tak. Máme tu presne čísla. Vrátime sa niekedy k tomu. To má čas, ešte nezmenené situácie. Lebo to by sme teraz diskutovali o všetkom. No. V tom, jak je to teraz, ani ja som nevedel, že ak to presne dotovám. Dobre, to sa dá vydiskutovať veci, že... Nie je problém. ...k tomu septembrí zase, že dovtedy budeme mať čas to pripraviť nejako. Dobre. Rozanalizovať, dobre? Dobre. Rozpočtu ešte. Pani poslanci, ku rozpočtu máme ešte niečo? Táto vec sa vydiskutuje. Toto školstvo nemá teda, že je na Levockom tomu. Nie, každá má svoje, sa to spriemilo, ale ešte jednu vec, je to prijaté všeobecné záväzné nariadenie, tak potom musíme už preddiskutovať si to vopred, aby sme mohli. Dobre. Ku rozpočtu máme ako celku ešte nejaké. Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za zmenu rozpočtu, ako bola prednesená. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovať? Ďakujem.